Nie vždy, no. Tak jak vždy. Stoj! Ty čo sa nám vyhýbaš? Čo tu hľadáš, ty špína? Chlapci, ak vám zavadziam, ja pokojne prejdem na druhú stranu. Na druhú stranu nie je pre teba miesto. To je. Čo? Čo? Chlapci, prosím. Čo sa máš na tom líčiť? Prosím, prosím. A do druhej! Špína! Nechaj, prosím. Ale nemáš to robiť. Nechaj. Posledne, kam je to vidieť? Stávaj! Posal sa! Prížim o to. Julko, prosím ťa, povedz im, nech ma nechá. Prosím ťa, povedz im. Povedz im, nech ma nechá. Prosím ťa, volám. Zmizni, ty svinia! A viac sa to neukazuj. Razie jednu. Áno.